A zdá najzajímavejšou novinkou na Vape klube v mesiaci február 2024 sú produkty La Tabakeria. Oni celé svoje portfólio začali vyrábať vo verzii Extra Dry for Pod, čiže vhodné aj pre pody. Avšak doteraz tu boli v podobe shake and vapeov, kde bolo v plastovej fľaške 20 ml koncentrátu. Teraz sa balenia zmenili a budú to len sklenené fľašky, v ktorých je však rovnaký koncentrát rovnakej sily. Čiže funguje to rovnako pre výsledných 60 ml likvidu, len sa to musíš preliať do vlastnej fľašky. Musím sa priznať, že asi každý online predajca nemá rád, keď výrobcovia menia etikety, objemy, obrázky a tak ďalej, lebo je to zbytočná robota. Ale v tomto prípade nie je úplne zbytočná, pretože ja si myslím, že keď si kúpiš niečo exkluzívne, prírodné, luxusné, tak by ti to nemalo prísť v PET fľaške, ktorá niekde pol roka stála v sklade. Takže je to za mňa fajn, čo si o tom myslíte. A na záver chcem ešte povedať, že sa objavili aj prvé dve mentolové tabaky tohto výrobcu, ktoré už nájdete na e-shope tiež v týchto sériách.